Tohto nového videa a dneska si zahráme Roblox DOS. Takže môžeme ísť na vec rovno, ideme dnuka do tejto veci, asi pôjdeme sem niekde. A nezabudnite dať like a odber, chceme dosiahnuť 1000 odberateľov, takže šup, nech ich už čoskoro máme. A ja sa už teším na túto hru, keďže som ju dlho nehral. A toto je prvé video na našom YouTube kanáli. A bude to rovno video z tejto hry, ktorá je veľmi hororová a ja keďže mám rád hororové hry, preto sa náš kanál volá Loptoš, akože zlý chlapec alebo niečo podobné. Takže môžeme ísť na to, tu si, najskôr by nám mohli otvoriť dvere. Nevadí, takže ešte raz nebudete dať like a odber, budem sa tešiť veľmi u ďalších videách, ak máte odber, aby vám neušli ďalšie, druhé videá na mojom kanáli, keďže toto je prvé a určite s týmto kanálom teraz ste snažili, určite nechcem končiť, takže budeme vydávať aspoň 2 videá denne, budem sa snažiť vydávať 2 videá denne, neviem ako to pôjde, ale budem sa snažiť. A nebudem to ďalej obkecávať, môžeme pokračovať v pozeraní hry. No, takže tu máme hociaké šuflíky, pokontrolujeme to. No, a tu sa nám už rovno otvorila štvorka. Tu máme dvere, skriňu, no super, teraz som do nej vošiel. Ach bože, pozrieme sa čo máme v šuflíku, peniažčok. Kojníček, dobre, tu je čo? Tu nič není. A ďalej, tu sú šuflíky, wow. Do týchto dverí ani nepôjdem, do týchto tiež nepôjdem, do týchto tiež nepôjdem. No a tu je moc prší, bude poklad, no jasné. Hej, ten koň nejde zobrať, no, konečne. Tak môžeme. A tu už sú dve to čo bolo. Je mi trošku nepríjemné, že som tu sama, ale tak bohužiaľ. Musíme byť single. Čo máme tu? Och, ďalší poklad. Ak tam vôbec bude. Aha. Tu potrebujeme kľúč. Jej, poklad. Do prdele. Už nejde ani víc, tady to. Jej, penízky. Musíme otvárať všetky miestnostičky. Teda v každej miestnosti jeden šuflík. Lebo toto ja chcem dneska získať, hej. Takže najskôr kontrolujeme tieto miestnosti a potom sa vrhneme na chodbu. Dla mňa šestka bude zamknutá, sice ešte neviem, kde je, ale jasne, šestka je zamknutá. Tu je čo? Tam tie slova nežijú. Tam je poklad, to tam nemôžem nechať. Tu nič není. Šupinky. Nie, čo? Nemôžem to brať. Nie, do skrini nie. Ty babo. Pozriem to. To bol taký paut na mňa vybehol. To prdele. Takže už tam není. Ale on mi zobral životy svým. Tak toto som videl prvýkrát v tejto hre. Zase som vlezol do postele. Ja nechcem spínkať. Bože. Bože. Joj. Tu nič nemáme. A tu to bude. Tu bude kľúč. No jasné, že je tu. Čo som mal byť po zvláštne. Ja chcem otvoriť najskôr tú miestnosť s tým pokladom a neviem, či sa to vôbec bude dať otvoriť s týmto kľúčom. A budem dúfať, že áno. Aha, tak to asi ani nejde otvoriť. Tak neviem.
Hlavne je, že máme kľúč a môžeme ísť rovno do šesky, o ktorej sa trošku viac bojím. Lebo predsa šeska je tak reálne nič není. Ok, môžeme ísť ďalej. Musím byť ďalším čísle, to už podľa mňa bude. Nie? No a kde je tá príliška? No, tak toto je už nehovo. Ten dáž ma dosť šok, ale s tým obrazom ste to videli. Ďalším som tu dostal. Tam sa to spojím, čo tam nájdem. To je veľa spojím, to není dobré. To vôbec nie je nič dobré. To neznačí nič dobré. To bolo podľa mňa to ako. Normálne to dá sa niečo chcieť. Máme reálne ísť. Fú, ja to myslím. Keby si chcel dverí, no vystrávať. Ježišmaria. No ja som to tak... Ježiš, ja som to tak vedel. Jaj. Ja som nevedel, ktoré si vybrať. Ježiš, teraz som to skoro došťal. Páne Bože. Dýchaj. Nie, 16 nie. 16 je toto. What? Ja sa bojím. Zjavne neviem rátať. 17 to bude, áno, to bude 17. Tam do čo ide? Skoro ma zašla skriňa. Ja sa bojím. Prečo to len tak random padne tá skriňa do dverí? Tak v tejto miestnosti som v živote nebol. Ja si musím stíšiť zvuky, lebo asi ma pochcaje. Dobre, ale stále sa čudujem, že ešte sme nevideli oko. Počkaj, 22. Toto musela byť 20, toto musí byť 21. Dobre som si vybral.
skoro zase tma. To neznačí nič dobré. Dobre, ja idem rovne. To čo bolo? Fuj. Nemal som. Dobre ľudia, takže na toto videjko by to bolo asi všetko. Na prvú časť z tohto hororovky by to bolo všetko. Ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Nezabudnite dať like a odber. Čauko.